Všetky figurky sa chcú dostať sem domov. A na to, aby figurka mohla vyštartovať, musíš hodiť čestku. Rozumieš? Áno. Družine sa to hráme často. Super. Tak ideš prvý. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hurá! Tommy, ale nemôžeš hádzať dvakrát. Ale môžem. Hodil som 3. A keď hodíš 3, tak môžeš ísť. Ja viem, že je to frustrujúce, keď nehodíš číslo, ktoré chceš, ale také sú pravidlá. A ty nemôžeš meniť pravidlá len preto, aby si získal výhodu. Ale to nie je spravodlivé. Tommy, ale to nie je otázka spravodlivosti. Pravidlá si nemôžeš meniť, kedy sa ti zachce. Prečo? No, pretože potom by si sa v živote už na nič nemohol spoľahnúť. Ak zmeníš pravidlo, už to potom nie je pravidlo. Vieš? A pravidlá sú ako oporné body. Vďaka nim vieme, čo je dobré a čo je zlé. To je na figu. No chceš hrať ďalej, aj keď je to na figu? Áno. Tak vráť toho panáčika. Ahojte. Ahoj. Dnes mám takú veľkú chuť len tak leškať pri telke a k tomu niečo papať. Ja viem, že to nikdy nerobíme, ale pre tento jeden krát. Ale pravidlo nedovoluje, aby sme jedli pri telke. No, to je pravda. Ale pre dnešný večer pravidlo zmeníme. Nemôžeme meniť pravidlo, len kedy sa nám zachce. Tomino, sú pravidlá, ktoré niektorí slobodomyselní jedinci meniť môžu. A ja som jedným z nich. Ďakujem ti, Marian. Veľmi pekne ti ďakujem. Niečo som nepochopil? Nie, len to, že mama zrejme nie je slobodomyselný jedinec.